Tak my vás teda vítame, všetkých, ktorí sledujú alebo pozerajú. Vítame nášho hostia, ďakujeme, že prišiel. Aj keď sa nám priznal, že skoro na nás zabudol. No, prvýkrát som zabudol. Takže sme radi, že sa takto stretávame všetci traja. No a my by sme začali asi rovno takto z hurta. Vás poznajú ľudia skôr ako Baču alebo ako herca? No, je to všelijako, poviem tak, lebo je skupina ľudí, ktorí vôbec nepríjmajú to, že som herec. No. Lebo ja mám takú skúsenosť, že teda ja keď som povedal, že s pánom Libežníkom ideme točiť podcast, tak nie každý vedel zatriediť, ale keď som povedal Bača z KOB jednoty, tak to už išlo všade a všetky vekové kategórie. Je to pravda. Ja už tak za párkrát hovoril, že áno, že známym som sa stal pre ľudí, odkedy som začal pasť ovce. A ako tak dlho prebieha také jedno točenie reklamy? No tak záleží na tom, že čo sa točí. Keď sa točí napríklad kampaň, ktoré sú 4 hlavné kampanie do roka. Veľkonočná, kolesomanie, mamičkine dobroty a vianočná a novoročná. No tak aj 3 dní. Že 3 dní točíte jedno. A bol taký zaujímavý prípad, keď bola taká súťaž vyhlásená pre ľudí, že kto, neviem, čo zísť, KOB jednoty dostane, alebo čo, tak ako cena bude na natáčaní tej reklamy. Tak tiež keď prišli, tak nechceli veriť, že toľko ľudí a toľko dní a tu 30 sekúnd, 30 sekúnd. Vy ste aj dabovaní v tej reklame, že vy nemáte vlastný hlas. Tu môj kolega bol včera prekvapený, keď som mu to povedal. Ja som normálne, ale to si neuvedomí človek, no ale potom som sa zamyslel, že naozaj to vlastne znie troška iné. Myslím, že už 4. kandidát, akože, ktorý mňa dabuje. Mikrofón je strašne zakerná vec, že on počuje aj to, čo by človek nechcel, kdy bolo počuť, takže skúšali. Chceli, bo tiež viackrát hovorili aj štábu, aj produkcii, že ale dobre bolo, keby on som hovoril, ale sami potom, keď to vyskúšali na mikrofón, na toto, že ne, hej. Načí budeme dabovať. Bože, ten prízvuk veľmi súdne teraz. Že na slovenského Baču ukrajinský prízvuk veľmi nesedí. Áno. Možno, že nie až tak veľmi, pretože ten predchádzajúci Bača bol Maďar. OK. To predchádzajúceho Baču ani nepamätám ja vôbec, že to... Iba je skatý, to je Attilov otec, myslím. Že... Attilov otec, fakt? To sa ani neviem. Tak som pochopil, možno, že sa mi... Ako som videl, tak to už je 15 rokov tej reklamy, už asi aj viac. Nie, 15 rokov, no viac. Lebo 15 rokov mi oslavovali v septembri. Bola taká menšia oslava, kde bolo povedané, že my sme najdlhšie trvajúca odnokoncepčná reklama, akože len jeden ten koncept, ktorý sa vybral ešte na začiatku a vôbec sa nemení, tak to ide. Starý mladý Bača. Keď ste natáčali prvú epizódu, asi to nemalo tento zámer, nie? No keď som natáčal prvú epizódu, tak vôbec tam bolo povedané, že rok na rok. A potom, keď bola odozva, že tak dobre, tak sa na 2 roky podpíše zmluva. No a potom na každých 2 roky. No tak doživotnú už by sa patrilo, ale pomaličky už teraz. Už by netrebalo z toho urobiť, že celovečerák alebo seriál? No, Boris Pivan mi to ponúkal, keď som bol u neho. Váže? Áno, povedzte, akože nech to už z toho sa dá skrojiť, akože najväčšia slovenská komédia toto. Ale potom sám prišiel na to, že ale potom by tá reklama skončila. No asi hej. Že keby to bol neúspech, tak celá reklama by šla do kopu. Mohlo by to stratiť to čaro, ktoré to má teraz reálne, no. Že jak sa hovorí, je to tak, jak to má. Ja som sa dopočul od vašich kolegov z Datky, že je také porekadlo. Najlepšia žena je ženia. No ja neviem, keď oni to hovoria, tak... A my tu máme
jedno video, ktoré by sme vám chceli ukázať a chceme, aby ste nám odpovedali na jednu otázku k tomu videu. Vidím, že to je niečo zas veselé. Nikto nevie navariť slovenskej špeciality tak dobre ako moja mamička. Určite sa aj vždy, keď ju spomíname, mamička. Všetci milujeme slovenské špeciality a preto si teraz v Coop Jednote môžete vychutnať mamičkine dobroty za skvelé. Bola toto vaša životná rola, keď je takéto porekadlo? No, tak ti poviem, ako kolega kolegovi, hej. Herec by mal vyskúšať všetky polohy a všetky tvare, ktoré sa dajú zahrať na javisku alebo v filmu. Takže keď ponúkla sa táto príležitosť, že oni prišli za mnou, že by chceli mamku urobiť, to ja som bol za, lebo istno, že dovtedy lebo som hral akože ženu. Aj v divadle som hral, u nás v divadle, na Novej scéne a v tejto reklame. Mamičku, ako, hej, že tých ženských postav bolo viac. Takže to nerobilo mi žiadny problém, takže asi som najlepšia žena. Jo. Takže porekadlo je skutočné. Môže platiť. Akože. Máte nejaké slovo pri tom, keď sa niečo také natáča, alebo vám povedia, že takto a takto? Tak režisér je na to, že by to určoval, akože keď ho pozorne počúvaš, tak približne rozumieš, že čo by on chcel, lebo napríklad poviem, že keď sa pripravovala tá mamička Bačová, tak zavolali jedného z najlepšieho maskérov na Slovensku, Maťa, a ten pomalo 3 hodiny robil masku. Vypracoval každý, režisér, jak prišiel, až mu bolo do plaču, keď hovoril, že ale to nie je to, co potrebujeme. To musí také byť, že nie na ňom niečo urobené, ale proste, že by mi sa pozreli, podali, to je mamka Bačov. A Paťa tak tiež sedel, bože, toľko času, toľko toho mi dali do tej masky, ja som zalipený v tom. A potom, no a keď mu len tak namastíme ústa, urobíme tieto linky, no skúsme. To je on. No a ako tak na vás reagujú ľudia, keď ste na ulici, že aha, to je Bača, alebo to je aha, to je Ženia Libezňuk? Vieš, prúser je ďalší v tom, že keď tebe do seriálu dajú tvoje meno. Postave. No, to je potom spájané s tým menom a nie s vašim reálom. Áno. To je ďalšia otázka. Keď niekto furt na mňa zve, Ženia, a teraz sa otočím a pozerám sa a neviem, fakt my sa poznáme, lebo Ženia mi hovoria len ľudia, ktorí v blízkom kontakte so mnou. A zrazu teraz všade, kde nepríde Ženia. OK, to bude. A potom jasne, rodic. A prečo vám dávajú, už asi v Profesionáloch ste sa tiež volal Ženia ako vaša postava? Tam oni nechali zo srandy. Aha, v Hranici ste Ženia? V Hranici už dali bez srandy. A ešte v nejakom filme, či v ďalšom seriáli tiež Ženia? Možno, ja už ani nepoviem. Už bolo toho. Bolo to dosť častejšie, tak neviem, či to bolo na váš popud, teda, že ste už podali, že chcem... Nie, v tom žiadnom prípade nikdy, som ja takže to musí byť. To by bolo to dobré. No ale keď už sme pri tých fanúšikoch, nestalo sa niečo také trápne, kadejaké scénky, spoznali vás zvláštnym spôsobom, otravovali pri obede? No, nie, že by otravovali, ale po natáčaniu, myslím, to je bože, jak sa ten seriál volal, ten doktor, nie doktor, kriminálka slovenská a ja som tam hral takého
podnikateľa, nenažranca, ktorý žral tú Čínu akože na tomto, no a znám, že Robo Šveda, režisér, mi povie, že nemôžeš to jesť, no, musíš to jesť nenormálne. Ja neviem, no proste lásko je normálne. Ako, a dobre, tak poďme vyskúšať, ale pochop, že potom to dnes môžeme zopakovať veľakrát. Že 3, 1, 2-krát, ja som koniec. No tak som tam to do seba hnal, akože rozprával sa s tým to, až doma máš to plnú postavu toho vyšetrovateľa. A ja som to jedom. No a sedíme s manželkou, prišli na obed do Šaredeky Šariš. Ešte pred tým, jak teraz tam je tá talianska, tam bola tá Šariš Park. Áno, Šariš Park. Tam môžem povedať, bo to už... To už neexistuje, už reklamu nerobíme. A tiež tam sadli obedovať a za vedľajším stolikom taká tiež rodinka sedela a pozeraj sa, jak bude jesť. A ja toto hovorím, aha, manželke, no, chcú, že toto, takže ja skúsim jesť ako to manželka, keď to urobíš, ja vstanem a odíď. Že vy tak herectvo a svoje role ťaháte aj do reálneho života. No a čiže tým pádom by ste povedal, že Coop jednota reklamy je ten zatiaľ najväčší úspech, ktorý ste mali, že ste sa dostali do povedomia, alebo čo je vašim takým najväčším úspechom? Určite Coop jednota je ten najsilnejší motív, ktorý akože dáva ľuďom možnosť mňa spoznať. Ďalší je seriálový, ako spomínajú, alebo Hranicu, alebo dokonca Sekerovcov. To som bol trošku prekvapený, že to dávno to už sa nesielalo, že to spomínajú. No a je aj veľa, ktorí akože filmové. Je tá Coop jednota podľa mňa veľmi dobre zacielila tým, že v každej maličkej dedinke reálne je veľký plagát s vašou podobizňou a tým pádom sa to naozaj dostane ku všetkým vrstvám akože spoločnosti. No to svojím spôsobom akože trest Boží. Že najradšej chodíme akože s rodinou takto na výlete, alebo niekde radšej tesne za hranice. No ale aké je to pozrieť si svoju tvár s iným hlasom? A niekedy ako až zavidíme. Hej, teraz sedím Boga, akože dabuje to. No, tak keby som mal taký hlas, tak celkom by to bolo slušné. My vieme, že vy ste nechcel byť najprv hercom, vy ste chcel byť vojenský pilot. Áno. Bolo to také, ako remarka, hej, boli traja kamarátia, triede, ktoré snívali o nebe, o tom, že budú pilotmi. A jak hovorili, no, alebo nikto, alebo jeden. Tak sa smiali. No a tak to aj stalo, že len jeden z nás sa stal tým vojenským pilotom. A zaujímavé to bolo v tom, že keď mal 35, už bol na dôchodku. No to doteraz tak nejako, nie? Že áno, veľmi skoro je ten dôchodok. Myslím, že 10 rokov. So školou. Ale my sme sa dopočuli, že teda tým pilotom ste sa nestal preto, lebo ste vraj leniví. A to ste sám vy priznal. Také nie, že len lenivý. Nestal som sa kvôli srdcu, lebo našli u mňa šelest na srdci a povedali, že tako 2-3 roky to zmizne, že môžem toto, ale zase tam je vekový limit. Jasné. 21 rokov môžeš. Takže tým pádom ten sen sa zbobonie. Nechali mi jasne, že tak nemusíte ísť na prúdové lietadla, poďte na vrtuľové, ako len... Vrtuľové? Ešte povedz na vrtuľník, akože. Čiže to ste práve mi odpovedal na moju otázku, či stíhačky alebo vrtuľníky ste chcel. Takže stíhačky, akože to... Ono to bolo aj za čias ešte Sovietskeho zväzu, to ste boli ešte na Ukrajine. Aj. To vtedy bolo veľké rozpätie druhov stíhačiek. Mal ste nejaké, že vysnenú, že do ktorej ste si chcel sadnúť? Tak až tak, že by konkrétne, tak teraz toto nepripomeniem, pretože áno, som ich
všetky poznával, všetkým poznal charakteristiky, taktické charakteristiky tých lietadiel, toto všetko a potom už človek sa doznáva, že vlastne keď ideš na školu, tú leteckú, tak každá letecká škola pripravuje letcu na určitý typ lieta. Aj keď napríklad tú stíhačku, takže určitý typ. Takže podľa toho asi, na ktorú školu by som sa akože dostal, tak podľa toho by som lietal, bo ten Vítka Saleha, on a teraz nepamätám presne, na ktorú leteckú, či Kačic, alebo ktorú, a on už lietal na MiG-23, na MiG-27. Možno by trebalo spraviť reklamu, kde vás ako baču posadia do nejaké stíhačky. A tým si splníte... No vo Starý vlaku už som sedel, takže... Takže ešte v stíhačkách. Sedel, bo potom v aute sedel, teraz akože... Čo ešte také, na motorke som sedel, na skútere som štútol, dokonca som jazdil na ňom. No... Není zlý nápad, áno. Práve keď to pozerá pán režisér, páč mal vnúkli nápad. Nemáte za čo. Poprosím na účet. Honorári. Ja že agentúra, ktorá píše scenáre, tak oni by, lebo napríklad hlavný predseda KOP jednoty, on je motorka. A oni napísali jednu scenár do jedného z tých videí, že motorkársky. A boli presvedčení na 100%, že klient to príjme, KOP jednota to príde, motorkári. Zhoniel tam každý na svojej motorke. A prvé, čo urobil, to zamietol. Motorkári nie tak často, ako to budú hovoriť, že to ja som pretlačil, lebo ja som motorkár. Áno, jasné. Takže ešte ostali motorky, akože možno po čase, keď sa s tým smieš. Hej. No a ešte vy tak sledujete, tak vojenské letectvo, ešte sa tomu venujete, alebo už vás to úplne pustilo? Áno, tak všeobecného. Dá sa povedať, že nie až tak ako konkrétne toto. A čo to zaujíma? Čo ma zaujíma? No povedzte mi, F-22 či SU-57? No tak oni trošku iné, jak by som povedal, iná tonáž. Lebo Raptor je oveľa menší a ten sú 57 je trošku, aj keď obaja dvojmotorové. F-22, počkaj. F-22 je dvojmotorová, F-35 je jedno. Motorová, hej. Takže tam trošku iný klas, jak toto. Ale nakoľko jedna 5 plus Raptorka, tak 57 tam 4, 2 plus, že a hlavne s tými starými motormi a s tým všetkým. No. Ona sa objavila aj v Top Gun Maverick. Áno. S tým super manévrom Cobra. Áno, že zavisnúť aj toto. No tak to, áno, to dokáže, ale to prvé to urobili Švedi. No jasné. No a čo tak s bombardérov? Bombardéry, no. Ono to je zaujímavé, že pozrite sa, ten Tu-90, Tu-95, ako je. Teraz skôr Tu-22 alebo Tu-160. Áno, tie sú prúdové. Ja som len hovoril o vrtuľovom. Že ešte, dá sa povedať, nemecké agregáty boli zobratí akože do toho lietadla tesne po vojne a doteraz oni ešte turbíny krútia. Akože. A ostatné, no tak jasne, že B1 alebo tu 160 ako, hej, to je kopia jedničky. Toto, že sú to akože silné lietadla, ale... Oni boli aj na Ukrajine niekoľko tu polevo. Tam stali pri Lukách, tam bolo celý polk. Áno. A potom to, čo stalo, oni to porezali, akože súhlasili s tým, že oni nebudú mať jadrové zbranie, tým pádom nebudú mať strategické, akože komponenty strategické triády. Takže tetučky, niečo obrátili Rusku. Áno. A teraz veľmi pekne mu ďakujem za to. Že mohli si ich nechať a mohli by sme byť teraz vôbec úplne niekde inde.